Vítajte. V tomto príklade sa budem zaoberať štvoricou paralelne zapojených rezistorov a vlastne spôsobom, ako vypočítať ich výsledný odpor. Čiže mám paralelne zapojené rezistory R1, R2, R3, R4, kde hodnota odporu rezistora R1 je 5 ohmov, rezistora R2 7 ohmov, rezistora R3 10 ohmov, rezistora R4 11 ohmov. Chcem vypočítať výsledný odpor týchto štyroch rezistorov s tým, že vlastne chcem na tomto ukázať metódu postupného zjednodušovania. Vlastne budeme postupovať tak, že si tento obvod zjednodušíme na dve paralelne zapojené rezistory. Čiže zjednodušíme si to na dve paralelne zapojené rezistory, a to takým spôsobom, že si dáme dokopy R1 a R2 a nazveme to R1, 2 a dáme si dokopy R3 a R4 a nazvime ten rezistor R3, 4. Takže poďme na to. Čiže odpor R1, 2, ktorý je vlastne výsledný odpor rezistorov R1 a R2, ktoré sú zapojené paralelne, sa rovná R1 krát R2 lomeno R1 plus R2. A to sa rovná 5 ohmov krát 7 ohmov lomeno 5 ohmov plus 7 ohmov. A to sa mi bude rovnať 2,9 ohmov. Čiže to bude odpor rezistora R1, 2, ktorý mi predstavuje výsledný odpor paralelne zapojených rezistorov R1 a R2. Teraz si dáme dokopy rezistor R3 a R4 a jeho výsledný odpor bude R3, 4. Čiže hodnota odporu R3, 4 toho výsledného odporu tých dvoch rezistorov R3 a R4, ktoré sú paralelne zapojené, je R3 krát R4 lomeno R3 plus R4. To sa rovná 10 ohmov krát 11 ohmov lomeno 10 ohmov plus 11 ohmov. To sa mi bude rovnať 5,23 ohmov. Tak. Čiže tuto máme prvý zjednodušovací krok, kde sme si zo štvorici paralelne zapojených rezistorov urobili dvojicu paralelne zapojených rezistorov. Teraz si toto zapojenie dvoch paralelne zapojených rezistorov v druhom kroku zjednodušíme na jeden rezistor zapojený k zdroju. Čiže vlastne budeme už počítať RC, čiže celkový odpor tých štyroch rezistorov, alebo celkový odpor tých dvoch rezistorov, ktoré každý z nich vlastne predstavuje tú jednu dvojicu. Čiže RC je vlastne výsledný odpor R1, 2, 3, 4, čiže sú to paralelne zapojené rezistory, čiže bude to R1, 2 krát R3, 4 lomeno R1, 2 plus R3, 4. No a to sa mi bude rovnať 2,9 ohmov krát 5,23 ohmov lomeno 2,9 ohmov plus 5,23 ohmov. A výsledný odpor tohto zapojenia tejto štvorice RC bude 1,84 ohmov. Tak. Takže na tomto príklade som chcel vlastne poukázať, že touto metódou postupného zjednodušovania prakticky vypočítame výsledný odpor akejkoľvek kombinácie rezistorov. Čiže môžu tam byť 3, 4, 5, 6. Už komplikovanejšie príklady nebudem dávať, čiže štvorica stačí.
Čiže vlastne stále len dať 2 a 2 dokopy a potom znova 2 a 2 dokopy až do výsledného celkového odporu. To je všetko a teším sa na ďalšie príklady. Čaute, čaute.